A jedem naložený. A pekne takto dole kopčekom pomaly. Day. Rievko je naložené. Vidieť. To je pekná cesta, keby bola aj dole taká, tak není čo riešiť. Dole je to trošku viacej rozbité. Treba ísť pomaličky. Jednička a pomaličky pribrzdievať. A ešte nejaké 3-4 fúry. Zatiaľ najazdených 45 km. Trošku pribrzdíme. To nejak rozbieha. Dáme tam pekne. Zaradíme jedničku a pekne pomaličky 2000 otáčok a pribrzdíme si sem tam. Vozík nás tlačí. Brzdy, aby sme neprehriali. To nie je dlhý kopec, ale stať sa môže čokoľvek, však áno. To sú už také kamienky trošku ostrejšie. Ale pneumatiky Goodyear sú veľmi dobré. Takže musia veľa vydržať. A bude to dobrý rok. Goodyear. Že jo? Les je krásne, príjemne. Nie, že len Toyota, ale aj Honda je celkom dobré auto. Mitsu nemá ťažné, takže na trošku nižších podvozoch. To je takáto menšia zákrutička. Trošku toto vyberieme. Nebezpečné úseky sú označené červenou farbou. Musíme si vyberať cestu, kde nie sú také kamene špicaté príliš. Aha. Vidíme, že jedna gurťa sa povolila a ťaháme ju za sebou, takže stojíme a ideme sa pozrieť. Čo sa to stalo? Čo sa stalo? Gurťa sa odopla a ťaháme ju za sebou. Jedna drží, takže oprava.